si robia gitary. A sú všichni ľudia, že? Samozrejme, že nakoniec príde Japonec. Napadol taký vtip, môžem povedať vtip? Áno. Taký bohatý podnikateľ išiel na safari a ide tým autom a už má tú pušku v ruke a zrazu vidí v priekope malého sloníka vedľa cesty, ako sa nevie postaviť, tak on hovorí tým sprievodcom, zastavte, zastavte. On hovorí, nie, to je nebezpečné, nepriblížite sa k nemu. Hovorí, nie, to je moje želanie. Vystúpi z auta, pozrie sa na to sloníka, on má v nohe taký veľký trn, tak vyťahne ten trn a ten slon malý sa postaví a dlho mu pozerá do očí. Potom sa obráti a odíde do tej džungly. Ten podnikateľ proste nasadne a odíde a zabudne na tú príhodu a po 15 rokoch ale príde do cirkusu a sedí v prvom rade v tom šapitole a v tom príde číslo so slonami a vojde krásny obrovský slon, vojde a zrazu ho tam spadá, príde k nemu a dlho sa mu pozerá do očí. Pekne ho obtočí tým chobotom, zdvihne ho do výšky, hodí ho o zem a rozdúpe ho na sračku. To nebol ten istý slon. Takže pozor. Mne sa vám páčilo, s akou dôverou ste sa obrátili na moje oči. No, to sú práve tie rozporuplné príhody, ktoré nás vždy stretávajú. Ja vám chcem teraz zahrať, priatelia, pesničku, ktorá vznikla v mojej hlave ešte za komunistov. Vznikla z nedostatku sexuálnej výchovy. Pretože dobre vieme, ktorí sme vyrastali na Slovensku a v Čechách a tak, štát sa vtedy tváril, že sexuálna výchova neexistuje. Dnes to majú deti povinne, ale vtedy sa tváril, že to proste nie je. A my sme boli odkázaní na amatérske skúsenosti, na amatérske zážitky. Vďaka tomu dnes máme rodiny. Ale stejnak potom štát sa nejako spamätal a keď sme boli pionieri, tak nám dali pionierské rovnošaty, dali nám tie uniformy, aby sme mali ten opasek, ten pásek na tej uniforme. A tuto nad poklopcom sme mali kovovú sponu, pamätáte si? Oválnu kovovú sponu, tam kovovými písmenami sme mali napísané vždy. Potom to výrobcovia Viagry ukradli ten slogan, ale my už sme ako chlapci nedávali vôbec tomu nejakú váhu, pretože my, aspoň my na gymnáziu, sme mali krásnu angličtinu, ktorá mala veľké prednosti. Sme ju volali Ňadrová elektráreň. A potom sme to ako začali vnímať tú prírodu. A ja som si povedal, že jedného dňa, že to dám do pesničky. My si tu teraz zahráme, ale vyžaduje to vašu spoluprácu. Viete tleskať do rytmu? Skúste tento rytmus. Skúste to. To je ono, super, normálne. Teraz to je jak v Amerike, v nightclube. Keď som tiež nehral v nightclube, tak počkajte, bulvár mi to osmieří, keď sa vrátim. Tak všimnite si rytmus, hej. Obyčajný rytmus a ja do toho budem hrať niečo úplne iné, hej. Všimnite si rytmus a zazvuč. Lebo ja
sponzori tejto akcie povedali, že to mám byť ja, ktorý to povie, že niektorí z vás, také malé prekvapenie, niektorí z vás, nie všetci, ale niektorí z vás majú na stoličkách zo spodu nalepené také malé žlté čísla a s tým budeme žrebať špeciálnu cenu sponzora. Tak sa pozrite, kto? Pozrite sa, musíte zdvihnúť ruky, kto má. Ja nemám nič. Jasne, že je to hovadina. Ja som si vymyslel, že niektoré to zastávajú. Ale viete, ja na tom testujem dôveru voči pôvodnej tvorbe. Lebo možno ste si všimli niektorí veľmi rezervovaní, že si povedali, no Peter, na jakého ten môže mať sponzor. Ale keby tu stál Michael Jackson, každý vie, že cena bude fajná, že Michael Jackson má silného sponzora, že ho sponzoruje Plastika Nitra. Už to necháme tak. Nebudeme to tu rozmaznávať, ako hovorí môj kamarát. Dáme si jednu pesničku, ktorá vznikala ešte začias, keď napríklad internet nebol. Dnes, aj keď je to jedno z mála spojenie s vašou vlastou, tak je to, ten internet je taký trošku prehnaný, pretože neviem, či ste si všimli, že všetci všetko každému mailuje a nikto nič si nepozrie. Všetci všetko čítajú a pozerajú a nikto nič nevie. Takže taká naivná pesnička z tej doby. Na najmenšej pošte zabudnutý sám, za malým okienkom robil starý pán. Cez okienko málo mohol uvidieť, takto ale krásne zmenšoval si svet. Celý život iba nalepoval známky a biele obálky posielal do diaľky. Sám tam nikdy nebol, kde všetky jeho listy a nič nekývalo v jednom šťastí. Čo je viac, čo